Tento ročník by som hodnotil veľmi pozitívne. Sme sa presunuli do múzea automobilov v Brezne. Súťaž Jan Car Mechanic opätovne prekonáva rekordy. Vyjadrené v číslach je to, že do prvého kola sa nám registrovalo viac ako 1600 študentov, čo je už teraz celkom pekný milník z 38 škôl. No, mne osobne sa táto súťaž veľmi páči. Myslím si, že pre nás ako pre žiakov aj odborných škôl, možno aj nejaký učňoviek, je to veľmi benefičné, veľa sa tu naučíme, veľa si toho vyskúšame a úroveň myslím si, že je veľmi vysoká. Myslím, že je to najlepšia súťaž, akú tu máme v tejto krajine, v tomto odvetví. Pripravenosť študentov a škôl naozaj rastie a my to v podstate musíme reflektovať, takže už tie skúšky skutočne odzrkadľujú to, čo sa reálne deje v tom autoopravárenskom svete. Hodnotím veľmi pozitívne našich dodávateľov, ktorí si pripravili naozaj opäť zaujímavé skúšky. Verím tomu, že prísť každý rok s niečím novým je náročné. Úlohou tejto skúšky bolo zapojenie brzdového systému na nákladného auta. Všetky komponenty, ktoré sú nachádzané na tejto tabuli, sú aj na nákladnom aute a ich úlohou bolo podľa schémy zapojiť celý tento systém tak, aby bol funkčný. Ale dostali sa všetci až na koniec toho zapojenia, čo ma veľmi prekvapilo, lebo sú tu už 12 ľudia, ktorí sú z celého Slovenska a technické zmyšľanie pre nich je už prirodzené. Intercars má veľký záujem v rozvoji tejto súťaži. Sledujeme tým predovšetkým to, aby sa študenti stredných škôl rozvíjali v tejto oblasti, aby sme im prinášali nejaké nové informácie, nové veci, nové výzvy. Predovšetkým pospájate rôzne svety, ktoré do tohto biznisu vstupujú. To znamená, máme tu dodávateľov, ktorí majú nejaké informácie. Máme tu učiteľov, máme tu študentov, takže vytvárame samozrejme ten priestor pre novovzniknuté kontakty. Podľa mňa benefit tejto súťaže je motivácia žiakov, k tomu podnetiť ich k tomu, aby sa chceli učiť, aby mali záujem o to čítať postupy, návody od výrobcov, že aha, takto sa to má robiť, takto to je správne. Prídu do styku s originál školiteľmi, s technológiami, ktorí sa možno na tej strednej škole nestretnú. Mňa to už od malička tak bavilo auta a nechcel som byť len taký, že mať nejaké auta, ale chcel som aj, že budem vedieť akože aj robiť a ako si ich aj upravovať. Súťaž podľa mňa akože dobre vymyslená. Aj tie úlohy dobre boli spravené. Ja som pôvodne nastúpil na gymnázium, na strednú školu, ale po roku som zistil, že by som chcel niečo hmatateľnejšie, praktickejšie, tak som sa rozhodol ísť teda cestou odbornej školy a konkrétne odbor autotronik, lebo prišlo mi to niečo kvôli tomu, že to je maturitný odbor, že je to nabité jednak vedomosťami a druhá aj praktickou prípravou a nezmýlil som sa, je to tak, aj sa učíme, aj pracujeme, takže mne to veľmi vyhovuje a preto som sa tak rozhodol. V blízkej budúcnosti zatiaľ pokračujem na vysokú školu, potom sa uvidí, čo po škole. Šimon je výborný študent, asi jedného z najlepších, ktorých máme a ďakujeme za to, že takýchto študentov máme. Príprava prebiehala viac menej celé štúdium, pretože som aj zároveň ich majster odbornej výchovy. Čiže chalani sú u mňa na odbornej praxi, čo máme na školských dielňach. Príprava viac menej prebiehala v bežnom procese počas školy. Ten študent, ktorý je tu na súťaži, tak to nie je len o tom, že súťaží, ale zároveň sa učí. Tí žiaci naozaj vedia veľa. Sú zruční, ale zároveň to pre nich škola. A tak rozmýšľame nad tým, že ako toto finále priniesť nielen pre týchto 12 vybraných, ktorí samozrejme prešli nejakými semifinálnymi kolami, ale možno pre viac študentov, aby si z toho odnesli ešte viacej a boli viacej pripravení do budúceho života autoopravára. Ak chceme dosiahnuť nejakú kvalitu, tak Jan Car Mechanic je originál cesta na to, aby zistili, kam sa tá technológia a systém oprav posúva. Preto je dôležité využiť túto možnosť, ktorú Jan Car Mechanic ponúka.